You cannot come here. OK, tak hej. Keď ja moc nepotrebujem, skoro som zobral život. Let's open this up. Ale keď vidím to kriticky s tým životom, vidím, že skapem, stratím peniaze, všetko. No, tu je to. 162 metrov. To by môj beh mal vydržať. No a odozdáme tieto questy a myslím, že je to pre dnešok, pre môj dnešok asi bude stačiť nahrávania, lebo máme ešte dosť vecí na práci, ale budem sa snažiť už často uploadovať Dead Island, hlavne keď budem mať čas a ostatné veci. A dúfam, že už ako som hovoril, že nebudem chorý díky za auto. A dúfam, že nebudem už chorý a nebudem mať problémy s mojím hlasom, že nebudem môcť vôbec hovoriť, alebo bude taký, že sa mi asi každý vysmeje, keď ho oslovím. Tak by som mal už v pohode uploadovať všetky veci. A to je odo mňa asi všetko, čo by som chcel v tejto session povedať. Odozdám ešte tie veci. Yes, this is it. Oh, thank you so much. Here's the reward I promised. Thank you. Díky moja za prachy. Vymeniť. Čo dropnem? Mašery. Toto dropnem. Daj mi to energy tank. Potrebujem trošku života. What do we have here? Zinga poker. Dobre, potom to odkliknem. What do we have here? No, poďme späť do Lighthouse. Ale to sú energy drinky, ktoré vypijem, aby som si dal život. Nope. Musím sa späť dostať do tej hry, to je také dlho to nehráte. Čo som ja ju dosť dlho nehral a potom som začal hrať. Chce sa mi to opraviť, nechce sa mi to opraviť, ne. Toto opravím. Toto opravím. Toto opravím. Toto neopravím, sa mi neoplatí. Toto opravím a čo si upgradenem. Ešte je toto. A hlavne toto si opravím. Toto upgradeneme. A ostatné veci to už si potom upgradeneme. Len tie durability si mi nepáči, aké je to nízke. A toto... Kde je tá? Level 14. Tuto mi tu ani neukazuje. Create. Deo bomb. Môžem. Ale nechcem. Money. 6 dolárov mám. Nice. Poďme nakupovať. Do Las Vegas si trošku zahrať poker. Život už nepotrebujem. Ale toto späť sem do Lighthouse. Odovzdáme tie veci a
That should be it. That should be it. Ktorá chcela ten teddy bear? Ty si chcela ten teddy bear, nie? Nie, ježiš, ja som nebyl. Ona, ten teddy bear je hen tam. Bugalo 15. Cash. The lighthouse is back online. But we need to cover all our bases. A few of us started arranging a huge help sign out in the clearing nearby. But we were chased off by those fucking things. Now, everyone's too scared to go back out there. But if you could finish the sign for us, I'll make it worth your while. What do you What do say? you say? I do say. Hard. Ja chcem prachy, geňo. All right, good. Á, nechcel som to skipnúť. No, tým, že máme ešte jeden quest hotový, a to je... Ten je Bobby Macík. Tak jeho vrátime... 233 metrov. No. Tak je to vrátime. Teď dáme aj tú vodu, čo som našiel. No. Teď tam tak stojí, že to je zombík, ktorý je tam prilepený. Tam ten hotel. Fú, zlé časy. Ale tam dostaneme šampus pre Svetlánu a vrátime sa k nej a dáme jej šampus, aby sa cítila dobre, aby mohla byť viacej opýta. A môj driving skill sa ešte stále nezlepšil. Dobrý som. No, rozbito ma, nič nevidím. To je ono. 105 metrov. Tak to otočím. A vydáme sa tady to. A vidím, že sú to kostry, tak ďalšie ľudia potrebujú moju pomoc. Ale vás tu je nasečkovaných. Ideme sa okúpať. Challenge complete. Challenge complete. Nice. Kde je tento? To má nič nevidím. Teď som tak kopal, čo je s tým kopaním? Čo sa mi pokazili kopačky? Lebo už nikto nechce môj high heel do ryti. Bum, zoberme tento quest, keď už som tu. Už sa dávno mali otvoriť dvere, sú vždycky dostredom na ten posledný. Please. You gotta take this insulin to my brother, Danny. He needs it. He's in bungalow 14. Please. I'll do my best. Good. Look, you better go. He's running out of time. Jaj, dobre, splním obidve, hej. Obidve splním. A potom dúfam, že už zakončím. Nechaj si.
Dám si späť Teddy Bear, lebo ten tu bol blízko. Toy Story. Tam vidím ďalšiu kostru, to znamená, že ďalší ľudia potrebujú pomoc. Hello, don't mind me. Nechápem, prečo musím zase takto rozbieť. Tebe mám vodu. Find anything? Find anything? My muscles are starting to cramp up. Jasne, že sú naše. Thank God. Oh, thank God. Oh, thank. I can't last much No longer. dobre, už nemám vodu. Na, tu máš Teddy Bear. Teddy, where have you been? You've been a bad boy. Say thank you to the nice people. Daj sem moja. Chcete ešte volať, čo? Ty chceš len tú vodu? No, tak si to. I can't hold on much straw. Find anything? Videl som ďalšiu. Ďalšiu kostru, ale táto hra nemôžete niečo splniť len tak. Láka ma to až moc. Perfektný, to bude určite na 3-krát, ako vždy. Zase stret. Anything will help. Šlak trafí človeka. Alkohol daj sem. Ani to neskúšaj. Bot niečo som mohol otvoriť. Toto bolo. Prachy, berme. ID card. Shake that ass for me. Shake that ass for me, come on girl. Je to ešte niekto? Není. To sa nedá otvoriť dvere. Toto sa dajú otvoriť dvere. Zoberme si to tu. Nič. Toto. No, poď, otvor. Jak mi píska nos, keď sa chce nadýchnúť ústami. Ústami. Nosom. Wait, you're not my brother? He must have sent you, right? Thank you. I'll just wait until this kicks in. Wait until Luke gets here. Chceš volať čo? Nechceš, tak týmto sa končí moja dnešná session. Keď sa vám, no, blbé hovoriť, ale videa páči, tak dajte like, odber, všetko čo chcete. Úplne jedno, zdieľajte to, prosím. Pomôže mi to mať väčší rozsah ľudí a tak ďalej. Dosť mi to pomáha a uvidíme sa v ďalších častiach. Čaute.